Milí moji, pekne vás pozdravujem, opäť sme tu. Ako vidíte, sledujete, čo sa deje okolo hotelierstva, hotelierov, tých, ktorí vlastnia prevádzky, podniky, nielen v Tatrách, na Orave, ale proste kdekoľvek. Vidíme, že sa chystajú na veľký štrajk, a to konkrétne zatiaľ vyhlásili v Tatrách, štrajk proti tejto vláde a nezmyselným opatreniam, pretože likvidujú a ničia už druhý rok podnikanie týchto ľudí, tohto gastrosegmentu, a naozaj musím povedať, že padajú na kolena a bankrotujú. Čo však je dôležité, dovolili im od 25. decembra pustiť hosti v režime očkovaní, prekonaní do svojich zariadení. No ale to je už samozrejme po štedrom večeri, to znamená, mnohí chcú tráviť tento štedrý večer práve na horách a s presahom až do Silvestra. Takže už na poslednú chvíľu si nestihnú ľudia zakúpiť ani pobyty, lebo sú stále neistote aj samotní zákazníci, aj hotelieri. No tak bude veľký štrajk. No a výsledkom toho má byť, že hotelieri a gastroservis chce už od 18. vyrokovať, aby mali možnosť svojich hostí privítať vo svojich zariadeniach a hoteloch. Od 18. decembra. Ja vám poviem jednu vec. Vy síce pôjdete možno do Bratislavy pred úrad vlády protestovať a štrajkovať, ale oni vám jednoducho to opatrenie nedajú, pretože oni si to už vo svojich hlavách nastavili tak, že jednoducho od 25. 18. teda nevyrokujete, a moje odporúčanie pre vás je jedno. Vyserte sa im na hlavy a s hrdosťou otvorte už dnes svoje prevádzky a nikoho sa nič nepýtajte. Iba v tú chvíľu, ak budete všetci jednotní a konzistentní a budete si hájiť svoje záujmy, dosiahnete veľmi veľký výsledok. Nemôže na vás z pozície moci štátu absolútne nikto siahať, obmedzovať vás a ruinovať vás. Preto buďte silní, statoční a otvorte naozaj, ale len kolektívne, hromadne, všetky prevádzky, hotely v Tatrách, na Orave, kdekoľvek proste sú hotelieri. Jedine týmto spôsobom docielite to, že budete zarábať a nebudete pod sústavným tlakom a, by som povedal, devastačnými likvidačnými nariadeniami, ktoré vás už vyše 2 rokov ruinujú.